Ešte v minulom roku ma oslovil jeden pán s témou, že spolu s bratom vyvinuli umelú inteligenciu, ktorá sa stará o vzdelávanie žiakov v cudzom jazyku. Tak hneď ma to prekvapilo, ale zároveň aj trošku tak zarazilo, že čo teraz budú robiť tí učitelia, keď už bude umelá inteligencia učiť deti. V každom prípade to bola pomôcka pre lektorov, ktorá určitým spôsobom zvyšuje efektívnosť výučby cudzích jazykov. No ale veľmi zaujímavé a rozhodne využitie tej umelej inteligencie v tomto smere nemôže chýbať. Ale bude tá umelá inteligencia schopná natoľko, že dokáže odhaliť napríklad to, či žiak pri skúškach nepodvádza, alebo nakoľko sú teda jeho vedomosti použité, alebo či niečo neodpísal? No, uvidíme. V každom prípade aj o tom bude reč, či umelá inteligencia nejakým spôsobom zasiahne do tej práce učiteľov, možno natoľko, že sa budú venovať niečomu inému, alebo uvidíme v každom prípade. No, ja pozývam preto a vymením, odozdám mikrofón ďalším ľuďom, ktorí tu budú diskutovať. Poprosím, aby teda prišiel pán Gabriel Galgoci, ktorý je prezidentom Centra umelej inteligencie AI Slovakia a svojich hostí vám predstaví. Nech sa páči. Úvod. Ja dúfam teda, že nebudeme hovoriť o tom, ako nachytať študentov, že podvádzajú, ale že budeme hovoriť o iných veciach, ktoré sa v vzťahu umelá inteligencia vzdelávania alebo umelá inteligencia v vzdelávaní budeme baviť v tomto paneli. My sme tu mali mať 4 speakerov, ja sa vopred ospravedlňujem, jeden z nich bohužiaľ musel ísť na druhý panel, tým, že teda máme troška časový sklz, ale dúfam, že aj s tými tromi bude tá diskusia naozaj veľmi, veľmi živá. V aplikácii Slovakia Tech môžete klásť otázky, takže kľudne sa pýtajte našich panelistov. A ja už poprosím na pódium Zuzanu Tkáčovú, učiteľku informatiky na škole umeleckého priemyslu. Na Prírodovedeckej fakulte UPJŠ učí edukačný softvér a úvod do umelej inteligencie. Spolupracuje s organizáciou IT v IT, ktorá sa snaží o zvyšovanie počtu žien v IT. A môžem prezradiť, že je prvou víťazkou v súťaži Učiteľ Slovenska. Pani Tkáčová, vítajte. Ten panel, keď sme skladali, tak sa nám podarilo celkom dobrý mix, taký naozaj rôznorodý. Pani Tkáčová reprezentuje základné a stredné školstvo. Vysoké školstvo v našom paneli bude reprezentovať Lukáš Šoltes, prodekan Fakulty informatiky a informačných technológií Slovenskej technickej univerzity v Bratislave. Venuje sa autonómnym dopravným prostriedkom, je podpredseda Rady vysokých škôl Slovenskej republiky. Pán Šoltes, vítajte. No a keď hovoríme o vzdelávaní, tak maturitou a koncoročnou, respektíve záverečnými skúškami na bakalárskymi alebo magisterskými alebo inžinierskými na vysokej škole to nekončí. Stále viac a viac sa hovorí o celoživotnom vzdelávaní, takže celoživotné vzdelávanie bude reprezentovať pán Peter Guštafík, je to školiteľ v oblasti vzdelávania dospelých a je členom občianskeho združenia PDCS. Pán Guštafík, nech sa páči. Máme asi 40 minút na to, aby sme sa bavili o tom, že naozaj ako umelá inteligencia vo vzdelávaní a čo s umelou inteligenciou vo vzdelávaní. A my keď sme sa chystali na tento panel, tak som poprosil panelistov, aby sme sa vyhli takým tým frázam, že ChatGPT napíše študentom seminárnu prácu a bakalárskú prácu a podobne, lebo to sú také témy, ktoré už sú diskutované kade-tade. A mňa by skôr zaujímalo, aké nástroje umelej inteligencie je možné použiť alebo používate vo vzdelávaní, respektíve vo svojich inštitúciách, ktoré reprezentujete. Začnem od vás, pani Tkáčová, ak môžem. Ďakujem. Takže ja by som hovorila možno aj za učiteľov základných škôl, s ktorými pracujem a zároveň aj s tým, čo ja využívam v praxi. Takže okrem tých nástrojov, ktoré sú veľmi často v súčasnosti asociované s generatívnymi nástrojmi, ja by som sa skôr zamerala na nástroje, ktoré sú určené napríklad na programovanie s využitím prvkov umelej inteligencie. Používame napríklad na školách už na základných sa dá takto pracovať s teachable machine, aj programovacie prostredie ako Scratch, napríklad Python podporuje už využívanie prvkov umelej inteligencie, čiže pri tom programovaní už to môže byť úplne samostatná, ako keby rozširujúca kapitola. A potom pri výučbe teda bežných predmetov, ako príprava aj pre učiteľa, je to vlastne využívanie aj tých generatívnych nástrojov pre podporu napríklad otázok a na hodnotenie žiakov a podobne. A potom sú to aj špecifické aplikácie,
aplikácie, ktoré naozaj, ako napríklad Duolingo, ktorým sa tiež už dneska rozprávali, vlastne podporujú takúto personalizáciu, že ten žiak naozaj je vedený a cieľene sa snaží proste tá aplikácia ho vytunovať v tom, čo vidí, že má ešte nejaký problém, a verím tomu, že takýchto nástrojov bude postupne viac a viac vznikať a budeme ich mať možnosť uplatňovať ešte viac v praxi. Pán prodekán. Za nás, ak môžem, tak naozaj tých nástrojov umelej inteligencie je dneska pomerne veľa. My tým, že sme fakulta informatiky, tak my sa študentom snažíme odovzdať ako keby pochopenie tej umelej inteligencii, čo to vlastne znamená, čo sa na pozadí deje. Aby to nebolo presne, ak bolo povedané, že používame nejaké ChatGPT, niečo dám dnu a niečo mi vyjde von, ale snažíme sa pochopiť, vysvetliť im to, aby to nebrali ako, že je to nejaký black box, to znamená, mám nejaký vstup, mám nejaký výstup, ale snažíme sa im to pretransformovať do white boxu, to znamená, oni musia pochopiť to, čo sa deje na pozadí. V podstate tým aj snažíme sa naozaj tú umelú inteligenciu dostávať do vzdelávania, či už z pohľadu rôznych záverečných prác. Ono je veľmi vhodné a dobré naozaj, keď študenti prejavujú sami záujem, že toto je to, čo nás zaujíma, čo by sme chceli riešiť. Ale tá umelá inteligencia je pomerne zložitá, alebo je to naozaj taký komplexný pohľad. A ja som veľmi rád, ak nejaké problémy umelej inteligencie, alebo aplikácie umelej inteligencie sa riešia z pohľadu tímu. To znamená, viacej ľudí pracuje na jednom probléme, lebo vtedy sa dostávame naozaj k lepším výsledkom. A to, čo je taký, že problém umelej inteligencie, umelá inteligencia, niekto hovorí, že či je omylná, neomylná a podobne, umelá inteligencia rozhoduje na základe dát. To znamená, zásadným alebo základným problémom je to, aby sme ten model mali natrénovaný, potrebujeme veľké množstvo dát, na ktorých sa môže tá umelá inteligencia trénovať. Ako Štefik, celoživotné vzdelávanie je taká téma sama o sebe. Ako teda umelá inteligencia zasahuje do celoživotného vzdelávania? Čoraz viac, a ak sa teda pozrieme skôr na tú pozitívnu stránku, tak to je, sú to nástroje hlavne tie generatívne modely umelej inteligencie, ktoré nám pomáhajú napríklad simulovať rôzne rolové hranie, skúšanie si rôznych zručností, a môžu to byť zručnosti pre život, ale sú to veľmi často aj oceňované aj v biznise, zručnosti, napríklad vyjednávanie, riešenie konfliktov, efektívna komunikácia, medzikultúrna komunikácia, a v tomto zmysle to pomáha samozrejme aj samotným školiteľom, trénerom v rešeršovaní, v takom aktualizovaní si tých rôznych mentálnych modelov, ktoré sú k dispozícii, ale pomáha to aj samotným účastníkom školení. Super. Ďakujem veľmi pekne. Sme radi, pán Šucha, že ste teda dali prednosť nášmu panelu oproti tomu ďalšiemu. Ja vítam teda nášho posledného diskutujúceho, pán Vladimír Šucha, vedúci zastúpenia Európskej komisie na Slovensku. Pán Šucha bol riaditeľom, generálnym riaditeľom direktoriátu pre vzdelávanie a kultúru spoločného centra výskumu Európskej komisie, ktoré pripravovalo práve dáta a podklady pre tvorbu legislatívy Európskej komisie. Takže máme tu pohľad aj z európskej strany, a teda dneska ako vedúci zastúpenia Európskej komisie, ako vy vidíte budúcnosť umelej inteligencie vo vzdelávaní, respektíve vzdelávanie ako takom? Dobrý deň, takže ja tu som zmeškaný kvôli tomu, že som mal byť po tomto paneli v druhom paneli, ale je to tak zmeškané, že sa mal začať ten panel, ale aj ten je zmeškaný, takže ma poslali sem a potom ma prídu zavolať do toho druhého panelu. To je veľmi, veľmi taká zložitá otázka, veľmi, veľmi obširná. Jedna vec, ja myslím, že aj tá keynote speech, čo tu bola o umelej inteligencii, tak to celkom naznačila, že tá zmena, niekto hovorí, že ako párny stroj, niekto hovorí ako Gutenberg. Ja myslím, že ani jedno, ani druhé, ani tretie, ani ako jadrová energia. Je to zmena, akú sme tu ešte nemali. Za 100,000 rokov rozvoja ľudskej inteligencie sme nemali technológiu, ktorá vstupuje do človeka. Toto je prvá technológia, ktorá do človeka vstupuje a nemení nás zvonku, ale nás mení zvnútra. Takže to je, myslím si, že taká zásadná zmena. A zásadná zmena je, že ako keby sa nám zotrú sa nám zručnosti pre prácu a zručnosti pre život, ako oni tak akoby dlhé roky, 10 ročia boli vedľa seba. Lebo myslím si, že takouto základnou zručnosťou, ktorá bude potrebná, ktorá je už dnes potrebná, je odolnosť, psychologická odolnosť, lebo tie zmeny sú také rýchle, také časté, a vy viete, že nastavenie človeka je také, že my nemáme radi zmenu. Uh-huh. Zmena na nás pôsobí stresujúco,
A ten stres bude neutíchajúci a preto taká kľúčová vec bude, ako budeme schopní byť odolní, prispôsobiví, flexibilní. A to sú veci, o ktorých by sme mali hovoriť, lebo umelá inteligencia je naozaj zmena, kedy si budeme klásť otázku, že čo to znamená byť človekom. To, čo si kládli filozofi a možno nejakí náboženskí teológovia rôznych náboženstiev v nejakých kabinetoch, tak toto by malo byť debata v širokej spoločnosti, čo žiaľ ešte stále nie je, hoci tá situácia nebude, ako hovoril kolega predtým v tej prednáške 2045, 2-3 roky, 5 rokov maximálne a budeme vidieť obrovské, obrovské zmeny spoločnosti. Takže naozaj ten čas je veľmi vážny a naozaj budeme musieť vzdelávaniu venovať veľmi, veľmi vážnu úlohu, oveľa vážnejšiu, nie taký ten business as usual. Ja som otváral spolu s ďalšími včera týždeň celoživotného vzdelávania v Bratislave a to bola moja otázka, že vzdelávanie je naša jediná šanca na to, aby sme tú revolúciu umelej inteligencie nebrali ako ohrozenie, ale brali ako príležitosť, aby sme ju prežili a žili život spokojný a taký nejaký užitočný. A takže to sú také veľké výzvy a z tohto pohľadu viete, že Európska únia robí veľmi veľa. Je práve v závere vyjednávania je prvý zákon na reguláciu umelej inteligencie, prvý na svete, nikto ešte sa neodvážil také niečo urobiť. Už dúfam len pár mesiacov a bude to schválené. Čiže naozaj je tých krokov strašne veľa, len nie som si celkom istý, že či oni stačia a či ten vývoj nie je oveľa rýchlejší, ako sme schopní naň reagovať. Ďakujem pekne. Pán Guštafík, vrátim sa k vám, ak môžem. Pán Šucha to tak troška naznačil, že v podstate tá zmena alebo umelá inteligencia prináša takúto zmenu človeka znútra a prináša možno nejaké nahradenie ľudských zručností a skúseností a možno do istej miery aj také troška nejaké negatívne s tým spojené emócie. Celoživotné vzdelávanie samo o sebe na Slovensku je také v plienkach. Ja som rád teda, že zastúpenie Európskej komisie podporuje celoživotné vzdelávanie. Ale ako vy vnímate prístup alebo ochotu vôbec dospelých ľudí, ktorí skončili formálne vzdelávanie, vyšli z toho vzdelávacieho systému v nejakej fáze s nejakým titulom alebo s nejakou úrovňou vzdelania, potom vôbec sa chceť učiť ďalej? A už vôbec, ako to vnímate, že učiť sa nové technológie vrátane umelej inteligencie? Tak určite je tam vnímať taký generačný rozdiel, asi ako pri aj iných technológiách, ale veľmi závisí v tomto konkrétnom prípade nielen o samotného nastavenia konkrétneho jedinca, do akej miery je zvedavý, do akej miery sa chce učiť nové nástroje, to, čo život ponúka, to, čo prináša, lebo niekedy sú to aj seniori, ktorí sú zvedaví, ktorí sa radi učia, ale veľmi závisí od prostredia, či daná firma to podporuje, či to vyžaduje ďalšie vzdelávanie, či na to alokuje prostriedky. Povedzme, keď má človek nejak postúpiť na vyššiu pozíciu a aký typ vzdelávania musí mať za sebou, takže to tam veľmi zohráva svoju rolu. A z hľadiska toho jednotlivca, určite to je v tejto chvíli taký mix. Ľudia majú obavy z toho, že tá umelá inteligencia je taká neosobná, majú pocit, v angličtine sa používa taký výraz uncanny valley, že majú pocit, že to je tak nepríjemné pocity, to v nich vyvoláva až možno až takú úzkosť, ale keď odhľadneme od toho negatívneho, tak je veľmi veľa ľudí úžasne nadšených a zároveň zhrozených, a kam sa tie nástroje posúvajú a ako si začne uvedomovať, ako ich práca bude vyzerať inak. Lebo zrazu od písania e-mailov cez spracovanie zápisu z porady, cez tvorbu PowerPointových prezentácií, cez návrhu dizajnu nejakého podujatia, všetko zrazu je možné robiť aj umelou inteligenciou pomoci ňou. A tí, čo sú zvedaví a sú tí early adopters, tí, ktorí do toho idú a naučia s tým pracovať, budú mať obrovskú výhodu proti tým, ktorí majú tú rezistenciu a myslia si, že proste toto je modná vlna, ktorá prejde.
Ak môžem k tomu iba číslo jedno, lebo ste sa pýtali, že aké je nadšenie ľudí na Slovensku sa učiť v rámci celoživotného vzdelávania, tak najnižšie z celej 27 európskej. To je teda problém, že necelých 20% ľudí na Slovensku si uvedomuje potrebu vzdelávať sa po skončení formálneho vzdelávania. A čo je teda taký dvojitý problém, že nie sme ani veľmi dobrí v tom celoživotnom vzdelávaní, máme ho najmenej a zároveň najmenej ľudí sa chce vzdelávať podľa tých dát, ktoré máme k dispozícii. Takže je to ako keby taká trošku toxická zmes. A zároveň nemám slovenské údaje, ale európske údaje hovoria, že 73% podnikateľov tvrdí, že nevedia nájsť zručných ľudí pre svoju prácu, ktorú potrebujú. Čiže to je obrovské, obrovské číslo. Je otázka, či to je pravda, alebo je to len taká výhovorka, že nechcú zamestnať ľudí. Dáma a pán, ja sa vrátim k vám, lebo vy ste tí, ktorí tie decká inšpirujú, ktoré prichádzajú na základné stredné školy a potom pokračujú na vysokú školu a ukazujete im to, že v podstate to vzdelávanie by malo pokračovať a ste možno, takéto tak preženiem, tí, ktorí vedia ovplyvniť potom ochotu v neskoršom veku, v dospelosti pokračovať vo vzdelávaní. Ako to vidíte vy na základných a stredných školách? Sú deti, študenti, žiaci ochotní sa učiť novým technológiám alebo skôr hľadajú tie jednoduchšie cesty a ako je to potom aj s adaptáciou umelej inteligencie? Ja to vidím tak, že v princíp nie je v tom, alebo teda problém nie je v tom, že by mladá generácia nebola ochotná sa učiť nové technológie, pretože oni s nimi vyrastajú, oni ich majú pri sebe. Trošku je problém v tom, že oni niekedy zostávajú na tom povrchu a nechápu ich. Čiže ako stávajú sa používateľmi, ale my potrebujeme trošku viac. Proste, tak ako sa pred 20 rokmi Slovensko muselo trošku posunúť, pretože zrazu sme zistili, že potrebujeme digitálne technológie, tak zrazu všetkých sme museli naučiť používať kancelárske balíky, vyhľadávať veci na internete, to v súčasnosti nestačí. V súčasnosti je trend programovanie. A teraz tu prichádza zase umelá inteligencia a to isté sa týka týchto mladých ľudí, čiže nerobiť z nich iba používateľov, ktorí sú vlastne jeden krok za tou technológiou. Tak tá technológia im vlastne hovorí, čo môžu robiť. Takže na tých základných a stredných školách by mal byť práve priestor na to, aby sme ukázali tým mladým ľuďom, že oni tú budúcnosť budú tvoriť s týmito technológiami, ako je umelá inteligencia. A budú vlastne mať priestor ako tí kreatívni ľudia, ktorí budú vedieť to využiť a aplikovať v nejakej možno úplne novej oblasti, v ktorej doteraz nikto nejaký problém neriešil. A v tomto smere naozaj sa ukazuje, že vlastne tá motivácia študentov alebo žiakov pre technologickú oblasť je veľmi neskoro nechávať na strednú školu, lebo potom už vlastne naozaj na tú strednú školu prichádza študent, ktorý je viac menej rozhodnutý. Ale otvára sa tá hlava toho mladého človeka na základnej škole, dokonca už sú vyskúšané na prvom stupni. A my pokiaľ naozaj neukážeme týmto mladým ľuďom už v útlom detstva, to poviem, ten prvý stupeň alebo začiatok druhého stupňa, čo všetko tie digitálne technológie dokážu, tak potom už ich veľmi ťažko opätovne namotivujeme k tomu, že poďte študovať proste napríklad tieto technologické smery, pretože oni už proste prepásli sme to obdobie a v tomto smere je veľmi dôležité hľadať tie nové motivačné priestory, akože nástroje, ako ich ťahať k tomu, aby sme mali. Ja možno spomeniem, že vlastne 6 rokov dozadu, keď bežal ešte projekt Národný projekt IT Akadémia, tak vlastne som bola ako jeden z autorov, bola som ako hlavný autor metodik pre umelú inteligenciu, kedy sa vlastne prvýkrát nastoloval akýsi kurikulum umelej inteligencie, čo by ten žiak už na základnej škole mal vedieť. A tak ako to už bolo trošku spomínané, tak vlastne my sme nešli len o to, že poďme ich používať, to bol iba prvý level, taký entry level, ale druhý, že poďme ich pochopiť, ten princíp, čo sa za tým skrýva, akože odkryť tú kaputu a pozrieť sa, čo je vo vnútri, lebo vtedy nastal ten moment, že wow, a začne mi to tam v hlave spájať, až po tú kreatívnu časť, poďme to využiť na niečo úplne nové. Hej. Čiže toto je ten postup, kadiaľ sa dá to dieťa alebo ten mladý človek nadchnúť, motivovať a keď uvidí, že to je naozaj potenciál, ktorým dokáže zmeniť svet, pretože naozaj reálne tieto technológie nám k tomu pôjdu, tak myslím si, že tá cesta k tomu je otvorená, len ešte sa musíme dostať na to, aby sme naozaj to aplikovali plošne, dá sa povedať, vo všetkých školách. Pán prodekán, ako je to teda na vysokej škole? Vy už dostávate študentov, ktorí sú rozhodnutí, idú študovať IT technológie, sú to teda tí možno budúci tvorcovia nejakých riešení. Spomínali ste tímové projekty, že je to jednoduchšie potom v týchto tímoch. Stále vidíte, že tam chýba nejaká motivácia a že možno povedzme takéto nadšenie a možno taký nejaký ako keby chcenie
študentov istotika? Podľa mňa presne ten rozdiel, že my na rozdiel od všeobecných základných a stredných škôl sme fakulta, ktorá je zameraná na moderné technológie, teda na informatiku. A tam je to troška jednoduchšie, že myslím si, že u nás sa naozaj nikto zo študentov nenájde, kto by povedal, že nové technológie, informačné technológie sú niečo zlé, lebo oni sa to rozhodli študovať dobrovoľne. A my sme radi, keď hovoríte, že čo motivuje študentov, my sme naopak radi, keď študenti motivujú aj nás, to znamená, že prichádzajú s novými a vlastnými témami, ktoré chcú riešiť. Či sú to tímové projekty, kde teda tí študenti pracujú medzi sebou a naozaj vyskladávajú ten tím, lebo ten tím je naozaj vždy potrebný pre dosiahnutie dobrého výsledku, a teda každý sme na niečo stávaný, niekde možno viacej na ten management a niekto viacej na samotné programovanie a podobne. Ale to, čo samotná informatika, aj tí naši študenti si musia naozaj uvedomiť, že tá aplikácia je tak rozsiahla a čím ďalej ide do popredia ako keby interdisciplinárne riešenia problémov. Že tá umelá inteligencia nie je len o tej informatike, to je naozaj o tých aplikáciách. Či aplikáciách v medicíne, či aplikáciách v nejakých masmediálnych komunikáciách, či v aplikáciách tvorby videa. A práve to my sme aj sami prekvapení, keď študenti ako keby dojdu s niečím novým, na čím sme ani my nerozmýšľali, že aha, áno, máte pravdu, aj tu by sa dala aplikovať tá umelá inteligencia, aj tu by sa dalo aplikovať to riešenie. A v podstate to sú tí najlepší študenti, lebo to sú tí, ktorí sa tomu chcú venovať, tí, ktorí sa naozaj chcú posúvať ďalej, a tí sú pre nás tí inšpiratívni, lebo aj my možno nevždy všetko vieme a jednoducho ten študent dojde, ja som si to naštudoval, ja si myslím, že by sme chceli riešiť takýto a takýto projekt, máme takýto tím a s nimi sa pracuje o mnoho, mnoho ľahšie. Čiže máme určitú výhodu naozaj oproti tým všeobecným základným školám, ktoré musí ako keby pokryť celé to portfólio vzdelávania z pohľadu matematiky, slovenského jazyka, informatiky, telesnej výchovy a podobne. Tie stredné školy to už môžu mať troška ľahšie, podľa toho, ako sú profilované. A my tým, že sme teda fakulta informatiky, informačných technológií, tak máme naozaj tú výhodu, že myslím si, že nemáme ani jedného študenta, ktorý povedal, že zlé informačné technológie. Takého tam nemáme. A môžu vysoké školy pomôcť základným stredným školám v tom, aby inšpirovali študentov, aby im ukázali, že aj toto je smer, alebo respektíve netreba sa toho báť? My tá dlhodobá myšlienka, ktorú aj chceme naplňať, aj sa usnažíme naplňať, je, aby ako vysoká škola troška pomohla tým stredným školám v tom vzdelávaní, lebo asi mi dáte za pravdu, že dneska je naozaj nájsť, zaplatiť kvalitného učiteľa informatiky na stredných školách si vyžaduje obrovské úsilie, naozaj obrovské úsilie. A taký ten projekt, ktorý chceme do budúcna aj zaviesť, aby aj študenti vedeli, že čo sa vlastne na tej vysokej škole robí alebo na našej fakulte a v čom je tá vysoká škola iná, tak chceme to využiť formou poskytnutia ako keby vzorovej hodiny informatiky pre stredné školy. A naozaj vytvoriť takéto prepojenie medzi tým systémom vzdelávania na stredných školách a systémom vzdelávania na vysokých školách. Ja stredné školy naozaj obdivujem, lebo to, čo robia s tými študentmi, je naozaj kus kvalitnej roboty a veľa tých študentov už na samotnú fakultu informatiky prichádza dobre pripravených. Nie všetky, sú tu žiaľ teda aj iné školy, ale naozaj väčšina je taký, že tí študenti prichádzajú teda pripravení naozaj pomerne kvalitne. Pán Guštafík, keď sa bavíme o umelej inteligencii, o vzdelávaní, môžete nám dať nejaký tip na dobrú aplikáciu alebo riešenie, ktoré použijete vy v rámci vášho vzdelávania alebo teda projektov vzdelávacích programov, ktoré robíte? Myslíte, u nás v organizácii, alebo osobne? Tak určite veľmi inklinujeme proste k tradičným, už teraz tradičným, pol roka tradičným nástrojom ChatGPT, ale špeciálne s tými pluginmi, Advanced Data Analysis, predtým Code Interpreter, ktorý vlastne tieto pluginy už umožňujú navrhovanie hypotéz z dát, vizualizáciu dát, písanie, interpretáciu výsledkov, regresné analýzy a podobne. Čiže to sú úžasné posuny. Proste predtým, čo robili dátoví vedci, tak teraz vlastne tieto rozšírenia ChatGPT to dokážu. Samozrejme s istou chybovosťou a samozrejme len v rukách niekoho, kto tomu rozumie. Takže s tým sa, povedzme, ja veľmi rád hrám. A určite model Claude 2, ktorý má veľkú dokáže spracovať 100 000 tokenov naraz, čiže viete mu tam nahrať celú elektronickú knižku a on ju vie spracovať do akékoľvek podoby. Od toho, že napísať scénar na YouTube video k nej, podľa tej knihy, alebo napísať ako fiktívny rozhovor dvoch osôb, ktoré sa bavia o tom obsahu, alebo že tam je veľký priestor na takú ako kreativitu a ja som úprimne akože nadšený z toho, ako práve tá
tá konkurencia jednak tých uzavretých systémov, ktoré má Google a OpenAI, ale aj tých otvorených, čo má Meta, ten Llama model, ktoré vlastne už pomaly dosahujú tie parametre tých uzavretých, tak čo tá konkurencia spôsobuje pre nás, pre užívateľov, to dáva ako nesmierne možnosti. Pán Šucha, ja sa spýtam, vy ste troška naznačili ten AI Act, alebo teda akt o umelej inteligencii. Nebude to handicapovať Európsku úniu smerom k ostatným krajinám, ktoré vyvíjajú umelú inteligenciu? V zmysle prístupu k datám, k datasetom a podobným veciam? Nie je to skôr niečo, čo zabrzdí rozvoj a možno nás ako Európsku úniu posunie niekde dozadu? Lebo také zaznieva v médiách. Ja odpoveď viem, samozrejme, len ak môžem vás poprosiť váš názor. Odpoveď viete, ja si myslím, že určite nie, tak ako GDPR sa všetci smiali a chytali sa za hlavu v Spojených štátoch a kdekade po svete, až potom asi 2 roky, potom ako to prijala Európska únia, tak som bol v Kalifornii a tam práve prebiehala diskusia, že keďže na federálnej úrovni nebolo možné takú legislatívu prijať, takže ju príjmu na úrovni štátu v Kalifornii. A myslím si, že dnes už sa nikto nesmeje z GDPR, že sme pochopili, aj keď tá legislatíva nebola ideálna, že ochrana osobných údajov je absolútne kľúčová vec. Takisto nikto nemal odvahu, lebo na to treba obrovskú odvahu urobiť akt o umelej inteligencii, lebo to nikto nikdy neurobil. Ja si myslím, že to nie je zlý, nie je zlá legislatíva, je to veľmi dobrá legislatíva a je presne, ak ste počúvali toho speakera, ktorý hovoril o umelej inteligencii, tak presne hovorí o tých krokoch, ktoré sú zakázané a je to teda to hodnotenie podľa výšky rizika, ktorú to má. Určite nejaký Midjourney alebo ChatGPT nie je nejaké super riziko, ale povedzme algoritmické hodnotenie človeka pri vstupe do práce, tak nebude dovolené, lebo jednoducho je to úplne, úplne iná záležitosť. Takže samozrejme nie je to ideálne, samozrejme musíme sa dívať kriticky na to, ako v tom neuveriteľne exponenciálnom vývoji sme schopní prijímať legislatívu, lebo tento akt sám o sebe bol komisiou navrhnutý pred 3 rokmi alebo pred 2,5 rokmi zhruba. A teraz sme až po takom relatívne dlhom období schopní sa dívať na koniec toho legislatívneho procesu a vy sami dobre viete, že ešte keby sme sa takto pred rokom rozprávali, tak nikto netušil, že ChatGPT príde. My sme vedeli o tom, že GPT funguje ako veľký jazykový model, ale nevedeli sme, že sa stane a je to vlastne, stalo sa to najrychlejšie používanou aplikáciou vôbec v histórii akýchkoľvek IT aplikácií. A to je len 3,5, GPT 3,5, 4 je platená, aj to nie je úplne plná. A teraz hovoríme o GPT 5 a to sme, vy ste hovorili pol roka, no možno, že trochu viac ako pol roka, ale hovoríme o mesiacoch. Čiže naozaj, keď sa pozriete späť na marec, kedy tí 50 významní predstavitelia sektoru IT, ale aj iné osobnosti prijali alebo podpísali to vyhlásenie, aby sa pozastavil vývoj umelej inteligencie na 6 mesiacov. A to keď si uvedomíte, ako nezainteresovaná, čo je 6 mesiacov. 6 mesiacov je nič. A čiže naozaj tá situácia nie je úplne, úplne jednoduchá. A myslím si, že každý hovorí o tom, že treba tú legislatívu, takže z tohto pohľadu je to inšpiratívny kus legislatívy, ktorý sa bude zrejme meniť, lebo to okolie sa bude meniť, ale som si celkom istý, že Spojené štáty budú nasledovať aj ďalší. Nesklamali ste ma, tak ako vás poznám, ste väčší optimista, takže dúfam, že teda budúcnosť ukáže, že AI Act bude zaujímavý. Máme tu otázku z publika, ja som sa jej chcel vyhnúť a chcel som ju ignorovať, ale jediná, takže tak dáme príležitosť, možno pre pani Tkáčovú a pre pána Šoltesa. Prečo učitelia zakazujú používanie AI, ak je to niečo, čo môže každodenne môžu využívať a môže im uľahčiť kopec práce? Zakazujú učitelia AI vo vzdelávaní? Presne to je tá základná otázka, čo nám šíri nejak, akože tu, a jednak médiá, ale aj učitelia niekedy reagujú veľmi zbrklo, hej, ako reálne. Mne sa veľmi páči,
prišla jedna fotka, ktorá v súvislosti s nástupom GPT a zakázaním používania GPT v školách kolovala po internete. Myslím, že to boli 70-80 roky minulého storočia, kedy mali prísť kalkulačky do škôl a americké, proste, myslím, nie, alebo kde si inde to bolo, že proste učitelia štrajkujú proti tomu, aby boli povolené kalkulačky v školách, pretože nám osprostejú deti. Hej. A toto isté v Blede modrom sa tu deje s ChatGPT, že najmä na základe istej neznalosti alebo úplnej neznalosti toho, čo ten ChatGPT dokáže, tak učitelia pristupujú niekedy k týmto a z môjho pohľadu veľmi nezmyselným opatreniam, pretože ja ako učiteľ, keby som chcela zakázať žiakom, aby používali ChatGPT, je to ako povedať, nepoužívajte mobily. Ináč Slovensko je veľmi špecifické v tom, že my naozaj ešte v školách nemáme vyriešené vôbec to, že či môžu žiaci používať mobilný telefón, čo je ich základná v podstate výbava. A hovorím, efektívne využitie mobilného telefónu na hodine je úplne samozrejmosť, ale my ich ideme zakazovať, čiže my ešte nie sme ani pri tom ChatGPT. A ja si myslím, že učiteľ, ktorý pozná ChatGPT a vie, čo dokáže, nevylúči ChatGPT z vyučovania, ale musí ho poznať, pretože vie ho efektívne využiť na mnohé veci v rámci vyučovania. Pre mňa je, a moji študenti by to povedali, každá hodina znamená, my pracujeme s ChatGPT, pretože pre mňa ako pre učiteľa to znamená, ak chcem mojich žiakov naučiť fungovať v spoločnosti, ktorá bude mať umelú inteligenciu, pretože my sa tu nebavíme o tom, či tu umelá inteligencia o 10 rokov bude alebo nebude. To už akože je pase táto otázka. Tá umelá inteligencia tu bude a my musíme mladých ľudí, dúfam, že to ešte sú, že neodišli na obed, tak proste my ich musíme pripraviť na to a ináč ako, nehnevajte sa, ale tým, že sledujete plávanie na YouTube pri počítači, sa nenaučíte plávať v bazene. Vy keď máte rozumne používať ten ChatGPT, musíte to používať v školách, tam, kde vás učia, ako s tým normálne, seriózne v bežnom živote pracovať. Ak to budem zakazovať, je tam model zakázané ovoce najviac chutí. Hej? A študent vždy bude mať pocit, že ha, učiteľ na to nepovedia, ja to akože just použijem a budem lepší, lebo učiteľ sa do toho nevyzná, preto to zakázal. A ja si myslím, že dobrý učiteľ, ktorý pozná, čo ten ChatGPT robí, ako to robí a ako s ním dobre pracovať, bude vedieť aj študentom dávať také úlohy, aby to bolo zmysluplné, aby sme sa nepredháňali v tom, že kto z koho, pretože nehnajte sa, ako ja poviem úprimne, ako učiteľ nemám lepšie schopnosti ako ChatGPT, aby som odhaľovala všetky podvody. Ale v momente, keď poviem, že chcem to používať rozumne a viem, čo je to rozumné používanie toho ChatGPT pre vás, tak dokážete aj vy ho využívať zmysluplne a nie na to, aby sme sa predháňali takýmto spôsobom. Čiže podľa mňa táto myšlienka iba pramení z toho, že tí učitelia naozaj na to na Slovensku nie sú pripravení a proste jediná reakcia na to je stop. Hej, bojím sa neznámeho, nechcem to, povedali o tom, že čo všetko zlé to urobí a toto nie je veľmi rozumná cesta k tomu, aby sme vychytali a našli tie možnosti, ako ísť k tomu zmysluplne. Môžem to brať tak, že na pódiu na Slovenské techu dávame message na Slovenska, že učitelia nezakazujú AI, skôr ho vítajú, len sa ho troška obávajú a musia sa ho naučiť. Tiež by to bol ten message, ja skôr si myslím, že skôr ten message by mal, učiteľ, nebojte sa ChatGPT, toto by bolo lepšie, aby to nebolo, že máme tu nadšených učiteľov, nemáme, ja ich školím, ja viem, že proste niekedy je to tak, že sa bojím, či ma neupália počas toho školenia, ale väčšina ľudí, keď zistí, čo tam je, aký je tam reálny potenciál, tak prehodnotí tieto veci a mi povie, že ako fakt si nemysleli, že to je takéto a že to dokáže takto fungovať. Čiže pretlmočme to, učiteľa, nebojte sa. Začnite ho používať, aby ste boli takí dobrí ako vaši študenti a pochopíte, prečo to používajú vaši študenti a čo viete z neho vyťažiť. Na fakulte informatiky asi nemôžeme povedať, že učiteľa nevedia, o čom ChatGPT je, pravdepodobne. Ja to tak generatívne poviem, že ono, asi je to najväčší problém je to, že je to strach z neznámeho a ten nástup bol pomerne rýchly. Tí učitelia, ktorí boli zvyknutí študentom dávať písať možno že nejaké seminárne práce a ten študent, aby tú seminárnu prácu napísal, tak musel naozaj obrovské množstvo zdrojov naštudovať, tak zrazu dokáže zadaním ľahkého príkazu do ChatGPT alebo iných modelov dostať možno aj kvalitnejší výstup. A toho sa tí učitelia bolia a tam je potrebné pochopiť to, že s umelou inteligenciou možno že niektoré úlohy a niektoré zadania a niektorá práca študentov musí vyzerať inak. Len ako vnímam naozaj problém, že došlo to strašne rýchlo. To nebolo, že 5 rokov sme sa na niečo pripravovali na tisícročnú vodu. Proste došlo to možno, že z roka na rok, z mesiaca na mesiac. Ale u nás, my študentom nehovoríme, že nemôžete používať umelú inteligenciu, jednoducho nepracujte s ňou, je to niečo zlé. Určite nie. Len
snažte sa pochopiť to používanie z toho, čo dostanete naozaj na tom pozadí. A poviem taký príklad. Ak mám na hodine nejakých študentov a je nejaká generická téma, tak ja im dám jednoduchú úlohu, využite na to ChatGPT, aj oni dostanú dve rozdielne odpovede. A teraz hľadajte tú pravdu. A prečo? Argumentujte si. Čiže my určite nedávame odkaz s tým študentom, že nepoužívajte to, je to niečo zlé, ale používajte to zmysluplne. Zamýšľajte sa nad tým výstupmi, ktoré odtiaľ dostávate, lebo ak máte zlý trénovací set, tak jednoducho dostávate zlé výstupy. A ten študent, ten inžinier, informatik, jednoducho on nie je, on je zodpovedný za ten výstup, ale aj za tú cestu, ako k nemu prišiel. Čiže ja naozaj vyzývam tých učiteľov, že snažte sa pochopiť tie princípy a keď uvidíte, že tie princípy nie sú vo vašom vzdelávaní nebezpečné, tak jednoducho tých študentov k tomu povzbudzujte. A presne ako bolo povedané, tá kalkulačka. Jednoducho, ak študent chápe tie násobilke, chápe, čo znamená to kráto, mínus, tak jednoducho tá kalkulačka mu len pomôže ako keby dosiahnuť lepšie výsledky a riešiť zložitejšie úlohy. Ale ja hovorím, že ale študent musí chápať, čo sa v tej kalkulačke deje. Že keď tam to krát je, tak čo sa s tými číslami na pozadí deje. Takže ako keby vytvárajme si naozaj ten white box a rozumejme tomu, čo je vo vnútri tej štruktúre. Ja keď môžem ešte doplniť, ja považujem za veľký handicap ešte na Slovensku to, že tí učitelia sú nepripravení. A teraz poviem veľmi kruto, my máme nepripravených aj absolventov vysokých škôl učiteľského zamerania. A to je už naozaj smutné, pretože ja niekedy na inovačnom vzdelávaní, ktoré je určené pre učiteľov s rokmi praxe, dostanem absolventa vysokej školy a pýtam sa, čo tu robíte? Vy máte byť trendsetter v tej škole a on proste z tej vysokej školy učiteľstva príde nepripravený aj v oblasti digitálnych technológií a tým, že aj učím na univerzite vlastne predmet jednak aj úvod do umelej inteligencie, ale aj edukačný software, tak vlastne na každom jednom stretnutí so študentami riešime veci, ako ten ChatGPT využívať pri bežnej práci, pri každej jednej hodine, pri každej aktivite, kde sa to dá, len čo ma desí je to, že ja mám u nás na univerzite teda nejakých 90 študentov učiteľstva všetkých možných kombinácií a tento predmet môj je C-čkový, to znamená absolútne doplnkový výberový, čiže príde mi tam 15 študentov, 90 minus 15, ten zvyšok ostáva digitálne nepoškvrnený a ide učiť do škôl. A toto naozaj vidím ako veľký problém slovenského školstva a tým pádom nemá tam prinášať tie nové veci, ten nový prístup kto. Pretože spoliehať sa na to, že učitelia, ktorí tam učia 20 rokov, prídu s týmito inováciami, nie, to sú tí, ktorí zakazujú to využívanie toho ChatGPT. Čiže tak, ako nás čaká tá otázka vyriešiť, aby naozaj tí učitelia budúci prichádzali digitálne absolútne pripravení aj v oblasti umelej inteligencie, ako to využívať na vyučovaní rôznych predmetov, nebavím sa len o informatike, takisto budeme musieť vyriešiť tú otázku, ako pracovať s tou masou učiteľov, ktorí na školách sú, aby začali naozaj využívať to v zmysluplnom režime a boli otvorení vôbec tejto myšlienke. Super, ďakujem pekne. Máme dve otázky, som rád. Pýta sa bývalý učiteľ vysokej školy, teraz IT. Slováci a Slovenky sa chcú učiť, inak by nebol taký veľký rozmach IT pozícií a firiem obsadených ľuďmi, ktorí nevyštudovali IT plus dlhodobý, dlhoročný brain drain. Takže pán Guštafík, oni sa chcú učiť, tí Slováci, neviem prečo hovoríme, že nie. Čo robíte a viete spraviť aj s pomocou umelej inteligencie, aby sa slovenské vzdelávanie aj výskum stali svetovými? Pán prodekán? To je pomerne ťažká téma, že či ako keby umelá inteligencia pomôže tomu, aby slovenské vysoké školy alebo výskum bol svetový. Ja som sa tej téme snažil vyhnúť a moc som do nej nechcel ísť, ale ja naozaj si myslím, že v porovnaní s tým financovaním, ktoré sa poskytuje slovenským vysokým školám, stredným školám a základným školám a tým množstvom turbulentných zmien a zmien obsahu vzdelávania, ktoré sa deje pravidelne v štyroch, troch a niekedy aj v menších časových obdobiach, jednoducho tí slovenskí učitelia poskytujú naozaj úžasné a svetové výsledky. Čiže je tam, ako keby vidím ten problém v tom financovaní. Dneska, ak si zoberiete, že máte naozaj šikovného učiteľa informatiky a chcete, aby učil na strednej škole a ponúknete mu nástupný plat, ktorý je podľa tabuliek a aj mu dáte to osobné maximálne, ktoré môže mať, potom dojde v zápäti nejaká firma, ktorá ho preplatí násobne,
o benefitoch ani nehovorím, tak je to pomerne zložité týchto ľudí udržať. Čiže ja by som sa naozaj vrátil k tomu, aby sme došli, že určitý sociálny status toho učiteľa, aby to nebol naozaj na tých stredných a základných školách. Tak môžem vás prerušiť, lebo otázka bola, čo vieme spraviť s pomocou umelej inteligencie. Peniaze nie sú umelá inteligencia. Nemyslím si, že toto vyrieši umelá inteligencia. To je môj názor, že nemyslím si, že umelá inteligencia pomôže k tomu, aby slovenské vysoké školy, stredné a základné školy boli svetové. Jasné. Pán Guštafík, vy to ako vidíte? Pomôže umelá inteligencia pri celoživotnom vzdelávaní alebo pri vzdelávaní ľudí, ktorí možno majú ochotu, ale nenájdu povedzme skupinu ostatných, aby vytvorili povedzme nejaký vzdelávací program alebo mohli sa zúčastniť? Ja predpokladám, že tá sila toho trhu mnohé spôsobí, pretože firmy budú a sú motivované zavádzať umelú inteligenciu ako nástroj znižovania nákladov a takisto budú konfrontovaní so svojimi konkurentami v zahraničí, ktorí tá miera adaptovania tých novej technológie bude silná. To znamená, že ten tlak bude asi dvojaký. Bude nasadzovanie umelej inteligencie je jednak motivované finančne, pretože žijeme v systéme, v akom žijeme. A potom z druhej strany samozrejme od samotných pracovníkov, od nás ako od bežných ľudí, myslím si, že práve nám hraje do karát tá globalizácia. My sa vieme, kto sa chce vzdelávať, ide na Harvard kurzy cez MOOC a na MIT si vie doplniť vzdelanie. Mnohé veci sa dajú študovať dištančne. Takisto formou webinárov aj vlastne v rámci Slovenska, kto má ten záujem, tak už to nie je len pozeranie, pasívne pozeranie nejakého obsahu, ale rôzne dištančné kurzy, vrátanie vypracovania zadaní, hodnotenia zadaní, dostávania spätnej väzby a tak ďalej. Čiže ja si myslím, že ten tretí sektor nie je centralizovaný, takže tam nemáme, my takto neuvažujeme, že ako sa stať svetovými, ale sledujeme trendy. Sledujeme tých lídrov a trendsetrov vo svete a to, čo vieme priniesť na Slovensko, tak sa snažíme, aj keď je pravda, že našou výhodou je práve tá flexibilita, že nie sme odkazaní na nejaké rozhodnutie nejakej verejnej správy, že máme tú flexibilitu, pokiaľ teda sú tam nejaké základné prostriedky, tak nečakáme na povolenia, ale testujeme, skúšame a tak ďalej. Takže dá sa povedať, že umelá inteligencia by mohla pomôcť v tom personalizovanom nejakom vzdelávaní a individualizovaní? Jednoznačne. Toto je ten trend. Khan škola, Khan akadémii, ak môžem ešte túto maličkú poznámku, týmto smerom ukazuje ten trend aj celosvetovo. Idú tým smerom, že každé dieťa bude mať svojho osobného namierušitého tutora, ktorý dokáže poskytnúť také vedenie tomu dieťaťu alebo aj stredoškolákovi a potenciálne možno aj vysokoškolákovi, že ten učiteľ nemá šancu personalizovanie viesť 20 detí, ale ten bot to dokáže, koučovací bot. Ja vás ospravedlňujem, sa máme posledné 4,5 minúty, takže využijem poslednú otázku, respektive tieto dve skúsim spojiť do jednej. Mal som tu pripravenú takú otázku, sme 11 dní pred voľbami. Predstavte si magickú situáciu, že zasadnete do kresla ministra školstva, ministerky školstva. Čo by ste urobili, aby IT vzdelávanie, digitálne zručnosti a potenciálne aj nové technológie AI sa stali možno prioritami pre študentov, rodičov, ostatných tvorcov. Takže môžem začať s pani pani Tkáčová? Budúca ministerka školstva, potenciálne virtuálna? Nie, sľubujem, že nie. A čo sa týka ako takéhoto prvého kroku, myslím si, že začať vôbec si uvedomovať, že toto tu je. Pretože zatiaľ sa o tom viac iba kde si hovorí mimo ministerstva, strašne málo podnetov mi reálne prichádza za posledné obdobie z ministerstva a jeho priamo riadených organizácií priamo tam, kam by malo prísť. Čiže každý o tom hovorí a nikto nič nerobí. Čiže u mňa tá vízia, čo by malo sa podniknúť, v prvom rade prijať, akceptovať to, že už aj v Európskej únii je Európsky digitálny rámec, DIGCOM, ktorý má inováciu zameranú na umelú inteligenciu. Čiže čo sa toho týka, znamená doviesť to kurikulum zamerané na umelú inteligenciu do škôl, už na základných stredných školách, pretože si musíme uvedomiť, že tie deti, ktoré teraz sedia v školách, v školských lavicách na základných školách, budú o nejakých 14 rokov prichádzať na trh práce a to vám garantujem, že bude vyzerať úplne, úplne
úplne ináč, ako je to dneska. Čiže keď nezačneme teraz, už potom bude stále neskoro. Čiže vytvoriť to kurikulum, vytvoriť na báze akreditácie nejakú povinnosť, aby všetci učitelia naozaj reálne dokázali využívať tieto nástroje, spustiť na to programy a takisto doplniť štandardy, pretože v súčasnosti ešte nie sú profesijné štandardy učiteľov na Slovensku, vôbec ani neobsahujú digitálnu kompetenciu, nie je to ešte kompetenciu v oblasti umelej inteligencie. Čiže toto je to, čo by malo byť. Ďakujem veľmi pekne. Pán prodekan, vaša minúta. Ďakujem, danú pozíciu nemám záujem na úvod, ale to, čo naozaj je dôležité, že treba si uvedomiť, že ten minister je ako keby osoba zodpovedná za vzdelávanie na vysokých školách, stredných školách, aj celoživotné vzdelávanie patrí pod ministerstvo školstva. Ja si myslím, že to sú tie osoby, ktoré by primárne nemali na ten systém, ktorý tu je nadávať, nemali by tie školy naozaj podceňovať a hovoriť, že sú zlé a nediví sa študentom, že idú do zahraničia, ale mali by to byť ľudia, ktorí sa školám všeobecne snažia pomáhať vytvoriť také podmienky, aby tu študenti zostávali. To je taká naozaj pre mňa tá zásadná vec. A v tom IT jednoducho plány na 10 rokov sú dneska nezmyselné. Čiže vytvárať naozaj krátkodobé stratégie, ktoré kontrolujeme a naplňame, a s tým súvisí naozaj aj podpora toho financovania. Čiže to je za mňa asi taký ten úvod, ktorý bolo vhodné, keď ministerstvo školstva alebo nový minister spravil. Ďakujem. Pán Guštafík, máte možnosť povedať, čo by malo Slovensko urobiť, ste budúci minister školstva. Virtuálny, samozrejme, žartujem. Čo by sa malo teda stať, aby sa vzdelávanie v informatike, v informačných technológiách, digitálnych technológiách stalo naozaj tou témou budúcnosti? Ja dám asi takú skôr osobnejšiu perspektívu. Ja mám veľkú vieru skôr v takú decentralizáciu. Čiže ja úprimne, že od štátu viac očakávam rozviazanie rúk a nebrániť byrokraciou. Som presvedčený, že ľudia majú iniciatívu, majú zvedavosť a chcú sa zlepšovať a chcú byť svetoví. A to, čo možno by Slovensko z môjho pohľadu potrebovalo, je debarierizácia, taká tá administratívna, také streamlinovanie. To, čo biznis dokáže, ale štát veľmi ťažko. Proste zjednodušiť procesy, netrapiť aj učiteľov nejakými úplne jednotnými šablónami, dať väčší priestor tej iniciatíve. Ja poviem príklad, že v Česku taká veľmi progresívna sieť škôl s CIO vlastne vyslovene vyžaduje od svojich učiteľov, aby používali umelú inteligenciu, proste tlačí na to. Na Slovensku jedna z najväčších súkromných škôl, Narnia, do okolností poznám, lebo aj moje deti tam chodili, tak viem, že túto tému proaktívne adresuje učiteľov, zaškolovala cez prázdniny, že táto vlna príde. Čiže ja som presvedčený, že z hľadiska tej regulácie... Dať priestor. Dať priestor. Ďakujem veľmi pekne, náš čas vypršal. Som rád, že sme mohli troška podebať o tom, ako umelá inteligencia vo vzdelávaní dneska má, aké miesto, aké možno by mohla mať, aká by mohla byť tá budúcnosť. Ja veľmi pekne ďakujem pani Zuzane Tkáčovej, Lukášovi Šoltésovi, Petrovi Guštafíkovi a virtuálne aj pánovi Vladimírovi Šuchovi za to, že prijali pozvanie do tejto našej dnešnej diskusie. Oni sa tu budú ešte pohybovať niekde v rámci tejto konferencie, pravdepodobne dneska, určite zajtra. Kľudne ich odchyťte, popýtajte sa na niečo, čo neodpovedali, respektíve na niečo, čo sa vám nepozdávala, to odpovedať, alebo potrebujete viacej detailov. Moje meno je Gabriel Galgoci, reprezentujem Centrum pre umelú inteligenciu a ďakujem veľmi pekne za pozornosť.